Takže, priatelia, ahojte, vítam vás pri ďalšom videu zo stavby našeho Titaniku. Takže, vítajte, som rád, že sledujete vo veľkom moje videá, že sa vám páčia, že ich komentujete. Takže za to som vám veľmi vďačný, som rád, že ste to so mnou vydržali zatiaľ až sem, dúfam teda, že vydržíte až do konca. No a dneska teda opäť ďalšie diely, takže snad to bude dneska opäť rýchlovka. Takže poďme sa pozrieť, aké diely nám prišli dnes. No a máme ich teda tu, čísla pre dnešné video 116, 117, 118 a 119. Takže máme sa na čo tešiť, 4 čísla ako vždycky, tak sa poďme pozrieť, čo je v nich. Takže prvé číslo dnešného videa, číslo 116. Skrátke sa pozrieme, čo nás čaká na budúce. Na budúce nás čaká doska plošných spojov, v podstate celý náš mozog na ovládanie našeho Titaniku. No a opäť teda nejaké historické zaujímavosti. A v tomto čísle teda pokračovanie stavby našeho diaľkového ovládača. Takže po skončení by sme mali mať diaľkové ovládanie hotové. Poďme na to. No a teda máme ich tu diely z čísla 116, takže pokračovanie stavby diaľkového ovládania z toho posledného minulého čísla. No a dneska tu teda máme zvyšok dielov na dokončenie. Takže môžeme sa rovno do toho pustiť, takže potrebujeme tam osadiť si do našeho tlačítka. Takže tie si tam šupneme. No a hneď na tlačítka osadíme vlastne dosku, ktorá nám to všetko pekne ovláda, vysiela, prijíma signály. Takže toto, čo som si tu minule prilepil, aby sa nám to netratilo. Takže ja si dám preč. Bacha práve na to uloženie tých kontaktov, ktoré nám to celé ovládajú. No a priložíme vlastne tak, aby nám to pasovalo tuto na ten stred. Tuto, aby sme si mohli ovládanie zapnúť. Tuto, aby nám pasovala ledka. Cvakať nám to cvaká. Takže to by sme mohli mať. No a máme tu šrobiky AP, ktorými si to tam pekne prišroubujeme už, aby nám to držalo. Takže poriadne pritiahnuť kvôli všetkým kontaktom. Nemalo by tam teda nič hrkať, všetko je malo byť snáď v poriadku.
Takže si tam hodíme aj zadnú stranu. Jasné, že zle ju dať nemôžeme, už len teda kvôli tomuto. Máme tu ten prepínač, že sa zdá, že funguje. Takže a opäť ďalšími 4 šroubikmi si to teda uzatvoríme. No, ovládanie ako také teda máme. Cvakať to cvaká. Dozadu teda máme krytku. No a dáme teda túto peknú leskú časť. Nejakú polohu tam asi nájdeme snáď teda. Tak, no a zafixujeme to tou čiernou časťou. Všetky 3 do dierky naraz. Teda na to drží lepšie než tá predná časť. No a finálne si osadíme vlastne ovládanie, ktoré by sme mali asi ešte niečím prišrobovať. V tomto prípade EP šrobikom. Tak a zaistíme vo finále pekne takouto krytkou. Predtým si to vyskúšame, či na to teda chodí, to je ako by malo. Takže chodí, takže vlastne stopka a sem. A teda stopka a táto strana až na full na doraz. Takže toto nás dá sa funguje, takže môžeme si to tam pekne osadiť. Keď tam sa sadlo, nebude sa to vytriasať, nezdá sa. Takže diaľkové ovládanie máme hotové. Takže ovládanie teda máme hotové. Môžeme si ho teoreticky vyskúšať, aspoň teda či vôbec plošný spoj je dobrý, či funguje. Takže baterka, do toho predpokladám klasicky 20 CR 2032 a ja som mal teda len menšiu 25, ale tá tam takisto pasuje. No a vlastne aspoň to, či to funguje, poznáte tak. Bude vidieť aj na tom videu, že tá kontrolná ledka vlastne sa nám zapnutím rozsvieti a vypnutím zhasne. To tam na minimálne napájanie diaľkového ovládania funguje, tak snáď bude fungovať celé diaľkové ovládanie.
No a po dokončení diaľkového ovládača teda sa presunie na ďalšie číslo, na číslo 117, kde teda by sme mali mať mozog našeho ovládania, teda vlastne, ktoré bude prijímať a vykonávať tie naše povely. No a v budúcom čísle teda zadné prepážky pre strojovňu, ktorú nám vlastne budú oddelovať ten priestor, ktorý budeme vidieť z boku od ostatného trupu lode, aby to tam nejako vyzeralo. Takže opäť len v skratke v rýchlosti pozrieť časopis a nejaké zaujímavosti. No a toto teda vlastne doska, kde to teda budeme osádzať do tej prednej časti lode. Takže poďme si to tam osadiť. No a máme to tu diely z čísla 117, alebo teda v podstate jeden diel. A to je teda celý plošný spoj, ktorý nám bude, ktorý zo spodu sa vlastne pripojí na tie naše kontakty na tom podstavci. No a z vrchu postupne budeme napájať jednotlivé teda tie ovládacie prvky, hlavne osvetlenie a dymové generátory. Takže poďme si to namontovať do trupu, tam kam to patrí. No a teda, tak sme si opäť zobrali náš trup, no a osadíme si tam teda tento náš plošný spoj. Je jasné, že zle ho osadiť nemôžeme, pretože potrebujeme, aby nám konektory pasovali do týchto dierok a následne na tieto výstupky to budeme šroubovať, takže hovorím zle, by to nemalo osadiť. Snad nám to bude teda pasovať. No a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Môžeme sa ešte na to, kde to teda budeme prichytávať. A teda presne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže môžeme si to pekne prišrobovať. Kde mám ten druhý šrobovák? Tu to trafí. Stop, prsty bolia. Takže máme to primontované, prišrobované, prichytené. Skúsime si to otočiť, tam by problém byť asi nemal. Aby sme si teda ukázali, že máme tu teda to skolík, alebo tá kolíka, dierka. V tomto prípade by nám to malo pasovať na ten
náš podstavec. V manuále, alebo teda v návode nás vyslovene varujú, aby sme to v tejto fáze neskúšali dať na podstavec, takže vás varujem aj ja, aby ste to tam nedávali. No a samozrejme, ako ináč si to vyskúšame, ako to tam pasuje. Takže, ako môžeme vidieť na tejto strane, kde vlastne máme ten otvor, tak na tej strane nám to celkom pekne aj sedí. Nie je tam žiadna nejaká medzera alebo škára. Na tej druhej strane je to trošku horšie, tam nám vidieť ten konektor, ale tak môže sa nám to ešte svojím spôsobom nejako si to sadne potom celou váhou, možno to má ten práve účel, alebo úmysel, že by sme to neskúšali, že to možno teraz ešte nebude úplne fungovať, ale minimálne takto na sucho nám to pekne, aspoň z tejto strany, ktorá teda bude vždycky viditeľná, alebo v pláne aj čo najviac viditeľná, tak tuto nám to pasuje pekne, takže to som spokojný a poďme ďalej. No a teda po osadení plošného spoja do lode, takže pokračujeme číslom 118, kde teda máme prvé tie prepážky, čo sa týka strojovne, a v ďalšom čísle strop strojovne a nejaké zvislé ešte podpery, takže opäť v rýchlosti nejaké zaujímavosti. No a tu ich máme, takže diely z čísla 118 a ich osadenie na náš model, takže z prednej strany a zo strany od vlastne tej turbíny. Takže poďme si to osadiť. Takže diely z čísla 118, takže vlastne predná, zadná stena strojovne a plus jedna nejaká výstuha, alebo čo to je, svislá podpera. A teda to zatiaľ ešte nepostrehol, kam by mala ísť. Možno, že to budeme dávať asi až v budúcom čísle. Budeme potrebovať ďalšej fázy podľa manuálu, áno, takže pustíme sa do montáže týchto bočných krajných, alebo jak to nazvať, stien, kde vlastne teda je jasné, že tá s týmito otvormi pre osy na lodné skrutky pôjde dozadu. Takže si zoberieme náš Titanic na miesto, kde by teda to malo byť. Trošičku si prizvíneme kameru, aby sme tam všetko videli, čo máme. No a je teda jasné, ako som hovoril, že tá s tými otvormi pôjde smerom za turbínu, to znamená na tieto miesta. Takže skúsme to tam nejako napasovať. Predpokladám, že tuto máme na trupe také vybratie a ako keby opretie, takže predpokladám, že o to sa tam budeme opierať s týmito. To tam teda treba nejakým spôsobom pekne takto presne dostať, aby si to sadlo na tieto, na tie miesta, kde ich teda budeme prišrobovať. Takže tam to šrobujeme šrobíkmi AP. Takže si vyberieme 2 AP šrobíky, dlhý šrobovák a vymontujeme teda tú zadnú stenu, teda máme doteraz ešte doteraz, kým bola možnosť odšrobovať, respektíve vybrať celú maketu strojovne, tak potom to už v podstate to možné nebude. Takže tu sme mali jedno. No a
Tuto vlastne na tieto miesta by nám mala ísť tá druhá stena. Trošičku prispôsobiť, aby si to sadlo a ono si to sadne. Je to tam skoro na dotyk niekde v týchto miestach, ale stále teda je tam trošku úola a rezerva. Jaj. To je takéto človek díva a nevidí. Takže tak. No a následne v podstate sme to mali mať hotové. Uvidíme, čo nám to povie tá vrchná strana, ktorú budeme mať v tom ďalšom čísle. Takže máme vlastne prednú prepážku, zadnú prepážku. Takže poďme si domontovať vrch. No a posledné číslo teda dnešného videa, číslo 119, veľčia krabica, takže to predpovedá teda nejaký väčší diel alebo diely. No a teda opäť v budúcom čísle krížové podpery na našu provu a nejaký panel. Takže zase sa budeme venovať trupu a zadnej a potom postupne asi zadnej časti lode, ktorá nám ešte ostáva. Takže opäť len v skratke časopis a nejaké zaujímavosti dobové. No a teda diely tohoto, alebo teda diel tohoto čísla, ktorý nám vlastne bude zakrývať tú strojovňu a prepúšťať svetlo len na nejaké také osvetlenie, aby sme tam niečo videli. Takže vo výsledku to bude vlastne pekne zadeklované z týchto všetkých strán. Takže poďme na to. No a máme tu teda posledné diely pre dnešné video, takže diely z čísla 119, takže vlastne máme tu vrchný kryt a plus dve, teda nejaké tie podpery, výstuhy z tohoto čísla plus jedna podpera z toho minulého čísla, takže poďme si to tam všetko nahodiť a uvidíme teda, ako nám to bude vyzerať. Zoberieme si teda náš štrup. Tak by bolo všetko teda poriadne viditeľné. No a teda vyššia časť samozrejme nad párne stroje, nižšia časť nad tú turbínu. A vlastne máme tuto výčnelky, ktoré nám následne by mali zapadnúť teda sem do týchto otvorov. Tak uvidíme sa s tým popasovať. Čo by teda nemusel byť až taký problém. Snaď, akorát to bude problém dostať, ale tak to máme výhodu, že vlastne ešte to nemáme stiahnutý celý trup. Musí nejakým spôsobom dostať. Takto, ešte teda ďalší pokus, tak. Takto.
Skúsme to na nejakým spôsobom znútra podoprieť, nasunúť. Tak, aby nám vlastne pasovali tieto konce. No, takže to by sme celkom aj mali. No, a na tej strane trošičku len pridvihnúť. A v podstate to tam sadlo aj pekne samo, takže tým pádom, že nám to trošku pruží v tom strede, tak od toho tu máme práve tieto podpery, ktoré by sme tam mali teraz natlačiť touto stranou. Predpokladám, že tam bude na tom asi možno sedieť časť trupu. Takže malo by to teda trošičku nám to pretrča, takisto ako aj podľa návodnej kresby a fotografie. Takže vlastne tu nám máme pásiky, kde nám následne bude prepúšťať svetlo do strojovne, aby v prípade zapnutia osvetlenia sme tam niečo videli. Takže uvidíme, či niečo uvidíme. Ale čo sa týka čísla 119, tak je to všetko. Takže dneska opäť celkom rýchlo na konci. Viditeľne nám v podstate teda nepribudlo nič, okrem toho, že sme si teda dostávali ďalkové ovládanie. No a neostáva nám nič iné, len čakať na ďalšie čísla. Pomaličky teda sa blížime ku koncu. V budúcom čísle by sme mali teda nejaké ďalšie tie priečné výstuhy, plus mali by sme sa posunúť k poslednej zadnej palube. Takže ja vám ďakujem veľmi za pozornosť. Som rád, že moje videá sledujete, že sa vám páčia, že vám teda niečo dávajú, po prípade vám pri tej stavbe niečom pomôžu. Ak áno, teda som len rád. Opatrujte sa, teším sa na vás pri ďalšom videu. Vidíme sa. Ahojte.